Čaute všetci, nechcel som streamovať štúdiu, tak som sa rozhodol, že budem streamovať dneska z domu. Dneska, dámy a páni, budeme hrať Sea of Thieves. Dneska, dámy a páni, budem streamovať s Ujom Paťom a s Evženom. Čaute. Dobrý deň. Ahoj, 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 vy suchosemské krysy. Evžen, Ujo Paťo, dvaja piráti a máme tu Maršála, čo je takýto opičák. Prečo máme vodu v lodi? To napršalo. Napršalo? Však nepršalo. Jak sa tu prechádza? Pridali sem opice, dámy a páni. Aby ste vedeli. Tento ostrov by som chcel pozrieť, prebehnúť a môžeme ísť. Ten, čo je pred nami? A potom budeme vykrádať lode. Vykrádať lode? Dneska budeme piráti? Je ku kotve niekto. Ku kotve? Idem. Povedz mi, kedy ju mám spustiť dole. To je nejaký pirátsky tento, aha. To je nejaký kapitán. Kapitán Mercer. Paťo s brokovnicou na 100 metrov, dobre. Nie. A on sa bojí chudák, však trošku ho oné. Zoberiem na ruku. Daj si ho. Cappuccino Serus. Oni utekajú. Však oni sa boja. A tu je Griffin. Chudák Griffin. Zomrel pri jedení banánu. Smutný smajlík pre Griffina. Chat. Počúvajte, PayPal. Počúvaj, môže to povedať? No, môžeš, ale neviem, či ťa niekto bude počúvať. No, že posledné dva týždne mám také veľce zaujímavé veci sa mi dejú. A jedna z nich je tá, že... Čet, ako si myslíte, že by vyzeralo to, že Paťo bude komunikovať po anglicky? Hello, please, my telephone not work. Hej, on si tu škrábe vajco. Takto rovno pred nami áno. Môžeme odložiť a zároveň tam je loďka. No dobre, tak vybavíme loďku, odložíme a pôjdeme na tamtú pirátsku loď potom. Zastavte loď. Prečo? Poklady. Aha, koľko? Ideme tam mŕte pokladov svieti. Inak pozor na žraloky. Žraloky, no. Hej, budú žraloky, čet, musíme dávať pozor. Čo je? Čo? Tak ty si dobrej jebžen. Mám lepku jebžen. Traf ma. Však ja tam doplávam skorej, než ty ma trafíš. Ty kokos, to mi okolo ucha preletelo. No, díky. Aha, tu je nejaký kryštál. No, modrý gem. Ten je drahý. Saphir Mermaid gem. Počúvajte, toto keď nám niekto ukradne, tak sa rozplačem. Zahrám si s tebou, počkaj. Musíme zahrať Paťovi pesničku, aby sa mu lepšie plavilo k nám. Aby som trafil. Aby trafil, áno. Kamo, ale Paťa musíš trafiť, čak on je veľký target. Môžem to skúsiť? Na prvý! Ježiš, ty si aký slabko. Potles pre mňa, čo je, ďakujem. Narazíme sa ani. Kam? Tak toč, aby sme nenarazili. Nie, vžen, nie. Kone za kormidlom a že narazíme chalani. Počúvaj, mňa zas svrbí nos, ja sa cítim jak feťák nechuťacký. Aha, koľko sme dostali? 1000? Kokos, Robo. A počkaj, tu je ešte nejaká krabica. Tá sa nedá predať. Ten výbušný barel poďte predať. Dobre, ja idem ešte pozerať nejaké súroviny. Hlavne nejaké delové gule. Je tu strašne veľa delových gul, chalani, poďte niečo nabrať. Naplním delobuchy. Aha, to je naplnený. Wow, ja viem, sa stará o svoju loďku, no dobre. Aha, ale že to som bol ja. Wow, Paťo sa stará o Evženovú loďku, dobre. Nastaviť plachty. Pôjdeme v smere za chvíľu. Poďme v smere hodinových, áno, akurát som to išiel povedať, wow. Naľavo viac, a je tu aj zničená. No, a vidím ju. Áno, napravo je jedna malá a naľavo je druhá malá. Ježiš, predstav si, že si sám, plavíš sa na loďke, si šťastný a zrazu dojde takáto obrovská fregata so 6 kanónmi, či so 4. Hej, kotvu. Na čo kotvu zas? Daj tu poklad. Nie, poďme na tú loď. 2 seconds later. Bože, ale to je veľký poklad, tam je sa... Paťo, ja ho berem. Paťo skočil po ten safír. Ten safír, Evžen, tieto skaly, veľké, veľmi. Tak ja vidím. Tak toč, chat, toto je veľmi nebezpečné. Ježiš, no toto bude taká tesnotka, že... Počúvaj. Wow. Tak to si ako blízko pri tých skalách preplával. Tu je, naľavo, pri ostrove naľavo. Som na kanóne pripravený. To sú piráti. Narazíme sa? Ona je potopená a má tam poklad. Má poklad. Nice, palba, do dolného jej strieľate, nech potopíte. Tu my nemáme dieru v lodi náhodou? Mala tam poklad. Opravím loď, tá loď bola prázdna. Čiže on z nej vyšiel von, nechal ju na pospas a asi sa dosral. A schoval sa. Není na ňom nikto, na člnku není nikto. Tak vyskoč na člnku. Tu sú poklady, tu sú poklady. Koľko je tu toho? Jak sa otočím s tým člnkom? Bože, ja som teda člnkár, fakt. Tie poklady si zobral? No však nie, lebo ja neviem ovládať ten člnok. Sa tu točím jak primitív. Ty, a to koľko má tých pokladov? On má 3 čestky a ešte na druhej strane lode sú nejaké zelené džemy, alebo čo to je. Tie sú plesnivé potom.
prázdne, musíš ich naplniť. Čau, Paťo. Paťo, čau. Zahrám ti. Ty si ma spustil. Ja tu sedím sám na loďke, če? Ježiš, nejaká ona, nejaký vorovaň tu pláva. Nejaký vorovaň tu pláva za mnou. Čo tak čumíš na mňa? Predstavte si, čest, že by ste boli takto s takýmto fúzatým pánom uväznení na lodi. Kam ideš? Čo robíš? Čo robíš, Paťo? Kam ideš? Počúvaj, ale dnes sa tu nechce hodinu točiť kolo dokola. Počúvajte, čet, toto je. My keby sme normálne piráti, tak prežijeme hodinu, to vám hovorím. Asi to funguje. Drž práve. Držím, ale to lano sa pretrhne za chvíľku. No pozri, ak sme to zvládli, trvalo to len 70 minút. Tancuj, opičák! Nejak mu vyhráva chat. Idem predať Emerald. Ten stojí 200 iba. Čaute. Čo? No. Ja, to, a jak to, že modrý stojí 1000? Červený je najdrahší, ten stojí 2000. Červený ešte? Wow. Oj, oj. Čo? Oj, oj. Čo sa deje? Nie. Áno. To som ešte nevidel nikdy. Tu je taká taktika na ňo špeciálna. Aká? Že proste do ňoho strieľame. To je taktika. Teraz, pozrite, ako trafím. Aj strieľajte po ňom aj pištolami. Dostal. Hodí na mňa. Ide! Strieľajte mu dolu, keď nás ide pusnúť. Joj. Dostal ale riadne. Dostal riadne, ja, chlapec. A ja tiež. Polku života mi ubral. Kde máme jamu? Tu vzadu. Ježiš, až dve. Dostal hit. Ide. Dobre nás dostal. Idem dole. Či je vžen, ty si dole? Loď, nie, ja nie som dole. Poď dole. Idem. Ježiš, on, ale on robí koľko jam? Dobre, loď opravená. Ide. Dobre, vyhodil ma. Čo ti je? On je jaký silný, chlapci moji. Počúvaj, už dostal minimálne 5 alebo 6 krát presne do papule a stále žije. Dostal veľkou guľou. Má hit. Dostal zas. Mrtvý. Je dole. Dostal som nejaký nový title. Hunter of the Hungering One. Chat, tak toto chce veľký potlesk akože. Toto chce veľký potlesk. Porazili sme Megalodona. Dobre. A to meso si pobral, Evžen? Áno. Dobre. Dve lepky a veľká čestka, to si myslím, že je celkom úspech, chat. Mal som 39 tisíc, keď sme začali hrať a mám 46 tisíc. A ideme na tú pirátsku loď konečne! Už by sme mohli, veru, no. Ale počkať, musíme naplniť gule, lebo sme ich dosť minuli na Megalodona. Hej. A počúvajte, tu sa môžu kaziť potraviny. No. To fakt? Keď ich dlho necháš v čestke, tak sa ti pokazia? Plesnivý banán tu je. Nie, wow. Ten je opečený. To je opečený banán. Opečený banán? No nevidím nič zatiaľ, chalankovia. Žiadna loďka. Idem hore na stožiarek pokúkať. Presne pred nami je malinká loďka a na ľavo boku medzi skalami je pirátska loď. Takže otáčaj viac doľava. Takto sme na tom. Na SEčku, je pirátska loď, na Ečku je ďalšia loď a na Sku je ďalšia loď. Dobre, možno budeme musieť bojovať proti obidvom loďam. Tu malú potopíme hneď, problém bude tá väčšia. Oni reálne narazili do skaly a nehybú sa. A my sa tiež moc nehybeme, lebo máme Protvietor! The Battle of Sea of Thieves! To čo je? To čo sme spustili, Evžen? Tá loď, ktorá nás zaujíma, je pred nami a je zaseknutá v skalách. A už sa hýbe. Ide po nás, chlapci. Ja som na kanóne. Toto bude čelná zrážka, chlapci. Aj. Toto bude čelná zrážka, toto bude boleť. TOTO BUDE BOLEĎ! Wow. Dobre, zabili ma. Čo? Chat, toto je veľmi napínavý súboj, hej, držte nám palce. Idú rovno na nás, oni idú rovno. ZAS? To sú retardí. Strieľajte. Dole im strieľajte. Ale nemôžeme strieľať dole, keď sme hore vo vlne. Môžem ísť zase naspäť. Dobre, dostal som presný hit do hlavy. Ja som dole. Nie, chillujem. Okay. Opravujem. Máme tu asi 500 000 litrov vody. Oni zase... To sú... Počúvaj. Toto by malo byť zakázané. Oni idú po nás. Ale oni idú po nás tak, že oni retardovaní nám do lode narážajú stále. Idem na kormidlo. Sme vytočení úplne doľava. Môžem ho. Dobre chlapci. Dobre ste strelili. Nice. Dostali sme aj my. Potapajú sa a vyhrali sme. Áno? Okay. Pozrite. Jedna diera je hotová. Jak sa tam potopili. To je všetko. Chalani, ja mám pocit, že... Čo? To nebola jedna loď. Jak to? No jasne, že áno! Dobre. Už idú po nás? To čo sa práve stalo? Blí kanón, on kým sa pretočí, tak normálne...
Čo nás potopili? Nie, len ďalšia loď sa spavnila, vieš. Nechcem nič hovoriť, ale napravo od nás, chalani, otočte sa. Čo? Ďalšia! Dobre, to sme vybavení, chlapci, to ako ja ani sa nemôžeme baviť. Dobre, ale musíme my utiecť teraz, akože... Tretia! Dobre, utekáme, ideme preč. Musíme to nejako ošefovať, proste záchodu. Záchodu ich musíme vybaviť. Jaké hity dostáva? Ostal nám tam poklad, ale to je asi v tomto momente úplne jedno. Čia. Dobre, ale my tu stojíme na mieste, chalani. Oh. Nice, idem opravovať. Dobre, dostali sme strašné damage. Uff, to sme dostali riadnu teraz. Dobre, tri lode sú na nás, hej, chat, len aby ste vedeli. Potápa sa? Potopil som jednu. Nice, dobre. Poďme späť do tej... Áno. Dobre, točím nás. Nie, nepotopila sa ešte. Bojuj, Paťo, bojuj, teraz máš priamo na linke. Pekne, treba ich vybiť. Dobre, to... Kam si strelil? To som bol prebudný, volaný. Bang, to musí ísť dole už táto loď. Ty už si mŕtvý. Dobre, idem opravovať, lebo asi máme diery. Mali sme len jednu dieru. Dávam von vodu. Posledných 5 gul. Mám ich. A ja... Rozbite ju, teraz je naša šanca. Potopila sa, jedna sa potopila. Nice. Už len jedna. Otoč sa, poď. Jedna, druhá, tretia. Už sú potopení? Sú. Nice. Chat, tak práve sme znichili štyri lode, pirátske lode po sebe. No ale my už nemáme gule. My musíme sa ísť vybaviť. Toto je Sea of Thieves, aké by malo byť. Hej, od začiatku. Škoda, že po roku a pol až. Oh! Dobre, vynára sa veľká loď, hej, len tak, aby ste vedeli. Vynára sa druhá veľká loď. Dobre. Idú priamo do nás. Hotovo. Si nasadnutý? Nie, až teraz. Dostali sme asi tak 100 000 striel. Vieš, ak vyzerá náš podvozok, jak Emmental. To hen tie dve lode nemáme šancu poraziť. Hlavne nemáme už chat žiadne gule. Iba tie v nohavicách. Dobre, au, dobre. Na NEčku pri tých skalách, tam sme najviac bojovali. Ale to je ďalek. Máme posledných 10 driev. Musíme ísť okamžite odtiaľto preč. Ideme. Nie. Dobre, to čo som dostal? Potrebujem niekoho, aby okamžite išiel vybrať vodu, lebo sa potopíme. Máme tu 500 000 dier. Fuj, Evžen. Fuj, toto čo bolo? Ale aj tak ma serujte poklady. No seru, no. Ale... Tak počúvajte, poďme, nepamätáme si kde. Jak je mapa? Tu je hneď na pravo boku, je Daggertooth Outpost. To je kúsok od nás. Áno, Paťo? Tak si oddial mapu, my sme v úplnej riti. Kam? Áno. No, buď sa vrátim, no najbližšie je to, že sa vrátime. Na SE sa musíš otočiť. No a pôjdeme okolo tých lodí zas, len tak mimochodom. Aby ste boli v obraze. A však môžeme ich obísť, nie? No môžeme. My sme korist teraz momentálne. Odložil som. Kolist? Dobrá kolist, áno. Počkajte, poďte došoferovať a ja nalodím tú malú loďku. Čo ju? Akože takto vyhaj... Fuj, ty si také prasa, že nechutné. Sa dogrcal do mikrofónu, alebo čo? Bacha, palia po nás! Au! Toto je hlúposť. Dobre. Bože, tieto protiveterné podmienky. Tu poďte sem, je tu strašne veľa krabíc. Je tu asi 4 veľké krabice, ktoré stojá každá asi 2000. No, ja už som skoro na outposte. Oferol som, on to budú musieť ísť zacepnúť hore. Wow, dobre, už som chcel veľmi škaredo nadávať, ale našťastie sa mi nič zle nestalo. Toto bolo safe. Toto bol veľký safe chat. Jak ste ďaleko, kde ste? My sme na outposte už. Len 500? Slabé. OK, idem popredávať všetky tieto veci, ktoré sme nazbierali. Tieto čestky dávajú koľko? 400? O, to je nič moc. Ale práve som zarobil 10 000 za hodinu a pol. Naša loď je hrozne na tom. Musíme ju potopiť. Jaká ona, babina. 500. Pekné. To koľko? A prečo on má takéto naložené čestky a my také slabé? A však my sme tiež zabili veľkú loď. Ale on pozri sa, to druhú veľkú loď. To koľko peňazí? 2000 za lepku, dobre? Naskočte na loď a ideme štyria na tú malú loďku, ideme ich skúsiť zniť. A on má gule nejaké? 5. Wow. No, tak to môžeme ísť akurát tak do prdele a nebojovať. Ale čo to vyskúšame. A jak? Tak zahrám mu pieseň. Paťo! Tak lebo... Toto je neskutočné zjevo, Baťo.
Ale jak vy môžete odísť bez toho, aby ste sa presvedčili, že sú všetci na palubu? Tak naskoč na tú malú loďku. To je dobré. Hello? Aj, aj. Oh, I need help. Yes, of course. Yes, I want a boyfriend. Jak sa hovorí? Autom. Haló, haló. Je ma počuť hre? Can we be friends? Why can't we be friends? Why can't we be friends? Boyfriend. Hello, je poklad. Kde? Poklad na ľavo zas. Kde? Modrý kryštál. Kde? Vo vode. A ja nevidím žiadny kryštál, čo vymýšľaš. A tu sa nejaký spavnul, týpek. Hello? Poklady! Pred nami poklady, asi 700 kapo. Áno, áno. Jaké čestky! Aj naše určite. Ja idem tak hrať smutnú pieseň. Toto. Idú na nás naraziť. Be careful! It was a pleasure to sail with ya. My fellow pirates. To kde ma... To čo tam vyžaruje z vody, vidíš? To je vžendáke, oné. Battle complete! My sme to dali, chat! Wow! Ty vole, wow! Our friend with our big ship is coming to rescue us, but it's gonna take a while because he spawned on the other side of a map. Okay. Čo je hento Evžena naľavo, taká žiara? To je potopená loď. Aha. Chat, myslím, že toto si zaslúži veľký potles, že sme porazili 4 vlny. Just dobre, falošne hrám na tom bubne, no, chat. Ich mag šnicel. A šnicel je niekto. Ja, pochte ein große šnicel, bitte. Ak si ďaleko, Patro? No. Momentálne som v tvorci G7. Ježiš, ty si v akej riti? Aby ste mali predstavu, chat. Toto je Ujo Paťo a my sme tu. No, to bude dlhý sail, Patres. Ale mám dobrý vietor, našťastie. Počúvajte, no, to sú normálne, že... Šuc štáfel, ale na lodi. Luftwaffe. Luftwaffe na vode. Poďme za tým Paťom. Poďme za... No, akože celkom ďaleko, ale... No! Kam ho odstrelilo? Sú dve potopené lode, inak vidím. Také tie pásy, také... Tyrkysovo-ružové, čo idú. Nejaký malý člnok, niekto sa plaví na člnku. Počkaj, ale neviem, či to je prázdny člnok, alebo sa tam niekto plaví. Veľké vlny sú. Veľké vlny. Ježiš, no jasné, najväčšia vlna teraz, keď som sa tam pozrel, musí ísť. Není tu nikde, čo fajtuješ? Áno, je ten člnok na pravoboku. Není. Bol... Ty si, veď som ho videl. Teraz ho vidím. A vidím, tam není nikto. Á. 60, dobre, začal som s 39 tisícami a mám 60 tisíc. To si myslím, že je celkom fajn. Jak to, že máš toľko? Ja mám len 31 tisíc. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Bolo to super, bavilo ma to veľmi. Čaute, majte sa, držím vám palce a nech sa vám darí. Peace.